11 Marian Rapan, 17 Adrian Píšel, 6 Dominik Šmalo a 13 Martin Jačmeník. Domáci tým bude hrať v tejto zostave. V bráne s číslom 1 Marek Pavlík, 19 Jakub Ivan, 6 Lukáš Zinov, 25 Miroslav Koželuha, 7 Martin Bučkuliak, 9 Michal Rešetár, 13 kapitán družstva Jan Kmeď, 22 Ľuboš Bučkuliak, 8 Adam Bielik, 26 Miroslav Mazura, 77 Michal Jelšovský. Na striedanie pripravený s 58 Roman Hanko a so 17 David Stík. Stretnutie ako hlavný vedie pán Jaroslav Kulík, na čiare asistuje Tibor Kitas. Delegátom stretnutia je Stanislav Končány. Prajem vám príjemný športový zážitok. Môžem veslovať koľko chcem, voniam sviežo a cítim sa. Nedali nám to seba opravdu sietku. Jaj, prvý dal. Prvý z toho kopu. Paťo, ja, Paťo. 4 dal Paťo a 1 ja. Aj Matiáš dal.